Ahoj, zdravím vás znova Jogurt a síce je to let's play, nie je to multiplayer let's play, ale je to obyčajný single player let's play. Je tu aj so mnou môj kamoš Marek, pozdrav. Ahoj! Tak, Nie, to mi vždy píše na Skype. ideme na môj svet Jogurt. No, keďže sa to aj tak rýchlo načíta, ako sa to minule generovalo. No, mohlo by si to pohnúť. No. No tak, sme tu v minulom 4. dieli som našiel iron a začal ho pretavovať. Stále ho tuto pretavujem, čiže na iron ingot, čiže na železné ingotky. Trochu sa pozriem von, nič také tu není. Radšej zalezem, lebo nechcem, aby ma v tme dostal nejaký creeper, sičák jeden. Zmňalý. No jo. A z minulých videí viem, že je Mareka počuť o niečo viac než mňa, tak som to tak vyriešil, že som si stíšil hlas a neviem, ako ho počujete. Dúfam, že ho počujete rovnako ako... Haló, haló. No, chyba tak. Čo by som chcel? Môžem niečo povedať? Kľudne. No, dneska by sme ešte chceli natočiť servery. Áno. Server z multiplayer let's play, ale toto som už spomínal. Trebárs urnu. Iba, no, včera sme boli tam a tam budeme hrať náš multiplayer let's play, čiže tam. Skúsime MyStar. Nie, tam je PvP. Dneska sme boli... Nehovor nič také, len čo sa týka počítača. O inom radšej nehovor. No, chcel by som povedať, Že mi nedáš. Píš. dneska by bolo ešte do plusu redstone, lebo už je 12 hodín 47 minút a chcel by som aj teraz vydať nejaký ten redstone, ale najprv dotočím tento let's play, A uvidíme. zavesím ho na YouTube, dám nejaký ten redstone a potom, keď dokončím redstone, pôjdem na multiplayer. Ale hlavný pre mňa je tento let's play, potom multiplayer, no. Na prvom Let's mieste... player mate. Počkaj, Marek, nestaží to reči. Na prvom mieste je let's play, na druhom je redstone a na treťom mieste je Multiplayer. let's play. A chcel by som vám oznámiť, že môžem pre vás urobiť aj nejaké bonus videá, že, no, nezobral som si torče. Bonus videá, akože... Seká ti to. Raz to len tebe v Skype. Treba, dajme tomu, raz za mesiac by bolo nejaké video, neviem, kde by som trebárs niečo pozeráte, niečo na spôsob, trebárs TNT Time, či ako To sa nechcem. proste nejaká hra s TNTčkami, alebo proste niečo, také halúzne video. Raz mesačne by mohlo byť také prémiové, ako by som to mal Napríklad. torče? No Ja a chcem. jak si môžete všimnúť, dosť mi to seká. Ja vám poviem prečo, a to z jedného dôvodu, a ten dôvod sa volá Fraps. Kľudne vám to ukážem. Nahrávam cez Fraps Movies a ten Fraps robí, že mi to strašne seká. Čiže bohužiaľ preto. Inak by to nesekalo. Ináč nie, ale za to môže Fraps. No, vidíte, ako sa to teraz skúša.
Ježiši. Čo som to ešte chcel povedať? No, asi Ja už neviem. nie. A myslím, že tu bude... Ale nie. Chcel som povedať, že tu asi bude láva, ale nie, to sú moje torče. A ja som úplne, ale úplne zabudol, že som tu bol. A ty zabudli? Som ja, že až. Už som videl, ako som dole v diere. Aha, mám. Jaj. Aha, aj mám. Oli, No, povedz divákom, nech sa nesmejú, lebo idem jesť. dobrú chuť. Prečo by sa mali smiať? Čak? Ešte nie. No, takto vám poviem. Neviem, prečo to Marek chcel oznámiť. Videli ste, teraz to pekne seklo. Neviem, prečo Marek takéto veci oznamuje. Ale mne to je vlastne aj jedno, čiže tak. A pre mňa za mňa samozrejme. Keď chcete, mne to je jedno. To už nechám na vás, lebo to sú jeho a vaše veci. A chcel by som povedať, že Ahoj, ja ťa pre Boha. No, ďalší redstone bude asi niečo buď krúc. Baňa pustená. No, ďalší OK. redstone je dosť možné, že bude 7 segment. Ak neviete, na čo myslím, tak to sú taký LCD display, či ako by som to mal nazvať. Proste dá sa to urobiť z redstone torčí alebo z pistonov, ale ja radšej urobím z pistonov, lebo tie sú lepšie vidno. Tie je lepšie vidno. Oli, Áno. že Počkaj, mám nové. niečo dopoviem. OK. No a odpočítavanie to neviem, ako mi pôjde tam dať, ale skúsim to, lebo odpočítavanie, keď som raz robil 7 segmenták, mi nevyšlo. Tak, Marek, čo si chcel? Že mám nové korčule. Akože máme korčule. Ja mám korčule. Kolieskové. Aha. Vidím, tam je spawner, čiže odtiaľ sa vzdialím, lebo nemám meč ani nič u seba. Čiže tak, tam dojdem až potom. Pozrieme sa zatiaľ semka. Kam dole bude láva? Aha, zlato. No, Kde je zlato? tam dole Kde je bolo. zlato? Tam bolo dole. Aha. Ja ináč, keby ste sa divili, prečo mám orámovanú obrazovku takým červeným tenkým pásikom, tak to znamená, že na Skype mám nastavené snímanie obrazovky. To preto, lebo aby aj Marek vedel trochu komentovať a ale sa to kuslo. Aby vôbec vedel, o čo sa jedná. Trochu to zastavím. No, vidíte, toto robí ten Fraps, tak toto nechutne seká. Fuj. To je fujto. A Či- myslím, že tu je zase. Čo? Seklo to, ale pekne. Neviem, či vy vidíte, ako to seká, ako to vy budete Ja to vidím. Ale tak, ja to vidím. Tak, to by bolo asi pre tento diel všetko. A zdraví vás jogurt a Marek. No Marek, pozdrav. Počkaj, išla som sa napiť. No, čiže musíte Ahoj. počkať na ten pozdrav a Ahoj. som bude 7 segment. No Marek, pozdrav. Ahojko, čusko. Zdravím, čau čau.